V tomto videu by som chcel hovoriť o nejakých mojich myšlienkach, nejaké názory a tak ohľadom Monera a súkromia. Chcel by som začať tým, ako sa pred pár dňami líkol chat amerických politikov, že to nechťac poslali niekomu miesto nejakého skupinového chatu, alebo neviem presne ako to bolo. No ide mi o to, že používali aplikáciu Signal, čo vlastne niečo je totálne anonymný messenger. Chcem tým povedať to, že tí politici a možno niekto nad nimi, neviem, tí vyšší ľudia používajú také tie anonymné, neviem, programy by som tomu povedal, alebo ako nazval taký ten celok. Napríklad ako Tor vytvorili United States Research Laboratory a teraz vlastne cez network ide, cez ten Tor sa dá dostať na všelijaké nelegálne veci a je to proste totálne anonymné, takisto ako používajú aj Tor. A myslím si, že takisto ako používajú Signal. A ja si osobne myslím, že je tak 90% šanca, že používajú aj Monero. Myslím si to preto, lebo ako možno používajú aj bitcoiny a im to je vlastne totálne jedno, lebo aj keď náhodou dačo spravia, tak ľudia to už ani neriešia, proste to už je také, že politik spravil dačo zlé, že to už je bežná vec. Ale keby to chceli skrývať, tak určite si myslím, že používajú Monero. Prečo by to nepoužívali? Určite aspoň pár z nich používa Monero. A aj keď nie, tak budú používať. A hej, to je asi tak. Kriminálnici vždy budú využívať proste tie také, hneď ako vidia nejaká technológia, tak vždy to kriminálnici začnú využívať ako prvý. Pretože oni vždy chcú byť tí nad vecou a vždy tí prví, čo proste využijú s niečím, s čím budú mať výhodu nad proste zákonom alebo ja neviem, nad hocičím. A takisto ako kriminálnici využívajú Monero, tak myslím si, že v budúcnosti to bude využívať úplne každý, keďže ideme do takej budúcnosti, kde bude 15 minút anonymity stať tisíce proste transakcie, ktoré budú môcť byť trackované. A aj to, že aj keď Európa alebo hoci kto sa snažia robiť regulácie a zákony, proste ono to vždy bude len taký ten proste mačka a myš, kde oni vždy budú dávať len regulácie. A vždy to tí kriminálnici, vždy vymyslia dačo nové, potom oni zase dajú regulations na to, oni to potom zase dajak obídu. Mohli sme to vidieť aj keď sa na Slovensku začalo predávať HC, zistili, že to je zlé, že to kupujú deti, tak dali na to regulations, že sa to nemôže predávať. A čo vzniklo? Vzniklo HCP, HC, neviem aké písmeno. Proste vždy to nejak obišli. A proste ono to nemá žiaden význam reálne dávať proste regulations na toto, lebo vždy bude dačo nové. Vždy si tí kriminálnici niečo nájdu. Darknet, zase ten celok taký dark web a tak tie také veci, markety, tak ľudia si neuvedomujú, že oni môžu mať aj výhody. A to je napríklad toto mám z Redditu, ale keď bola tá pandémia, tak jeden muž mal manželku, ktorá mala lupus. A ona potrebovala na jej liečbu hydrochlorín a kvôli pandémii ľudia ho začali proste strašne veľa nakupovať
neviem, do zásob a jej museli dať už len polovičnú dávku. A proste, a nechceli jej už predať viac a ona to potrebovala. Tak proste sa museli otočiť na ten Darknet a objednať to z nejakej inej krajiny. A hlavne Monerom, aby to nebolo trackované. Ako nie, že by to bolo niečo nelegálne si kupovať, ale no to myslím aj pri ostatných veciach, lebo možno nejaké veci budú tiež potrebné a nebudete chcieť byť trackovaní, tak použite Monero. Ale hej, oni v tom prípade použili Monero pre istotu. Čo tak nakoniec chcem povedať o takej maličkosti, ale napríklad, fakt je to maličkosť, ale napríklad na Slovensku vlaky sa teraz dajú kupovať už len cez internet. A to je presne to, že to nie je také, že len cez internet, ale je to... Oni to nemôžu to spraviť, že úplne zakážu využívať hotovosť, ale oni spravili to, že oni dali, že keď si kúpite lístky cez hotovosť, normálne na hociakej stanici, tak zaplatíte o euro viac. A to je presne ďalšia vec, čo často nejaká vláda robí, proste hoci kde vo svete, oni nespravia to, že úplne niečo zakážu, oni tomu dajú len takú nevýhodu, ale tá nevýhoda to je proste ako totálny zákaz. Alebo ešte aj horšie, napríklad, toto neviem, či poviem správne veľmi, ale v Maďarsku ten ich prezident, tak on zaviedol dačo také, že sa nemôže nadávať po vláde, nejaký zákon. A on tam nenapísal, aké budú tresty, ale vlastne logicky tie tresty sú, že pôjdete proti nejakému skorumpovanému súdu, ktorý vám dá väčšinou taký trest, že buď totálne zbankrutujete, alebo pôjdete do basy. Takže ono tam nie je napísané, že proste že keď poviete niečo na prezidenta, tak vás dajú do basy a zbankrotujete. Len proste, neviem ako to je presne napísané tam. Ono to tam nie je tak napísané, ale všetci dobre vedia, čo to znamená. Totálne som odišiel, ale naspäť k tým transakciám, no tým vlakom a tak hej, je to presne to, že všetko je internetové a už aj takéto veci proste, že oni reálne budú už vidieť, kde budeme cestovať, proste kde si, hoci čo. Ako zase hej, je to také, že keď už dačo budete chcieť, tak kde zanonymne, tak len si priplatíte 1 euro, ale pre tých aj bežných ľudí, tak to už bude také, že fakt oni už budú vidieť aj takéto veci a keď budú nejaké digitálne meny, kde všetko pôjde len na centrálnu banku, tak hej, to už budú vidieť asi všetko. A tým, že hotovosť sa nebude využívať, no to je presne aj to, že možno teraz ešte to takto bude fungovať, že tú anonymitu si aspoň tou hotovosťou vlastne kúpite, ale kto vie na ako dlho.